Srdečne vás pozývame na korunovačné slávnosti. Autentický obrad korunovácie uhorských kráľov, veľkolepý korunovačný sprievod, pasovanie rytierov radu Zlatej Ostrohy a mnoho ďalších atrakcií vás čaká každý rok v 4. júnový víkend v uliciach Bratislavy. Autor a organizátor podujatia Miroslav Vetrík. Príďte a vychutnajte si kráľovskú a korunovačnú Bratislavu. Víkend, na ktorý sa nezabúda.